Kamaráti, vy neviete čo nového a ja vám poviem. V tej Prievidzi verbujú, na dva bubny bubnujú, to vám ja poviem. Frajeročka má, jestli sa ty nezmiluješ, zverbujem sa ja. A ja budem stáť. Sa opýtať, či nám dovolíte vstúpiť na toto historické námestie a pobaviť našich spoluobčanov našim programom. No veľmi rád, všetci sa už tešíme, ja vás vítam. To bude pravda. Priatelia, ja vás srdečne vítam na našom námestí a som veľmi rád, že aj možno v tom trošku horšom počasí ste si našli čas, aby sme oslavili naše tradície a pripomenuli si takto naše dobré zvyky. Hneď v úvode sa chcem poďakovať našim členom Denného centra Prameň za, verím, krásny program, ktorý si pre nás pripravili. Prajem vám krásne fašianky, príjemnú zábavu. Jedným prstom, lebo doma nebudeš moja.